S dobrými výsledkami sa stavbári stavebných závodov štátneho podniku Bratislava môžu pochváliť na sídlisku Dlhé diely, kde na prvom komplexe stavieb odovzdali už všetky podmieňujúce investície, vrátane vody a kanalizačného zberača. Ich nedostatok v minulom roku bol hlavným dôvodom zaostávania v plnení plánu. Prví nájomníci by sa mali do svojich bytov na Dlhých dieloch nasťahovať už o mesiac. Je však treba povedať, že do dnešného dňa odovzdali stavebné závody štátny podnik v Bratislave do vedna 1705 bytov z celkového počtu 4332. Väčšia časť sa teda kulminuje opäť na posledné mesiace tohto roka.